čím sa ja stretávam na obhliadkach je to, že záujem by tam aj bol, kúpec by to chcel kúpiť, jemu sa tam páči, jemu vyhovuje aj lokalita, jemu vyhovuje aj ten stav, ale povedzme vidí, že tento konkrétny byt je o 10 000 drahší ako nejaký iný, ktorý už bol pozrieť. Na teraz ja sa s tým človekom ale bavím na ten spôsob, že jednoducho áno, tu dneska tá mentálna ako keby hranica tých 10 000 eur, čo vás tu blokuje. Vy chcete tento byt na aký účel? Chcete ho prosto kúpiť a o rok predať? Alebo vy ho kupujete na vlastné bývanie a viete, že najbližších 5, 6, 7, možno 10 až 15 rokov v ňom budete bývať, lebo je to trojizbový byt. No, máme deti malé, určite by sme chceli v ňom bývať aspoň ďalších 10 rokov. Takže dneska je vlastne o tom, že z toho hľadiska tých 10 rokov je pre vás 5 až 10 000 eur rozdiel v tej cene takých závažných, že by ste ako keby si nevedeli predstaviť tu najbližších 10 rokov žiť. A potom sa tí ľudia na to trocha inak pozerajú, že vlastne z toho dlhodobého hľadiska to už potom není taký problém, tá cena. Dôležité je, keď viete, čo chcete a čo sa vám páči, tak to možno rozrobiť aj na takéto drobné, lebo takedy to tá hlava nepustí a človek by sa zbytočne pripravil o peknú nehnuteľnosť, ktorej by chcel bývať a uľakomí sa na niečo, čo je lacnejšie, ale to je takýto krátkodobý pohľad, že je to teraz lacnejšie. Tá nehnuteľnosť bude na tej hodnote naberať z dlhodobého hľadiska. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých typov ma nezabudni sledovať.